지. Já to jebem, já to nebudem hrať. Vy ste si vedomi, že ja som dneska nedal ani jeden kill, odkedy hrám easy, a ani jeden kill som nedal. Ale hovorím ti, že konštantne s tým, jak sa budem zlepšovať, budeš neuveriteľne, ani si vieš predstaviť, jak sa budem zlepšovať. Musím doručiť. Kokot, pome. Achilles. No. Netrápil som mu zrovna petu, ale... Kde sú ľudia? Muži, teda. Neviem nikoho nájsť, ty kokot. Look at this dude. I'm a snake, zjez mi kokot. I'm a snake, zjez mi kokot. Nevadí. One time, next time. To je bosorka. Ty daj. Otáč, som sa bála. Big tragedy. To si kam hodil? Another one. Žimen. Uuu. Ja ho potrebujem vylákať na to. Sorry. Čo si jebe? What? Dobrý play. Easy! Fuck you! How do you fucking do this? Fucking rushing me with this fucking shotgun! Cigeligi, mumlak. Ale akože mumlak ma skoro vytrenoval, kamarát. This is a really big tragedy. This is a tragedy on a big scale. To čo je? Čo robíš, veď on má lepšiu výhodu? Veď píču. Kenič gap. Vod. To sa granát, preto strom. Cigeligi. Aj karambas, aj koronko. Panika. Pozri sa, aký má otvorené ústa, a statro. Nie je ni šanca, že to predáš. Čo ti jebe, let's go! Easy. Easy. Wasaraka! Kto neznáte Dominika, tak je to Astatoro, je to slovenský streamer, takový trošku jako jeblejší na hlavu. Clip it and ship it, chlapci. Co je candat, chlapci? Mumla. Another one. Zastavil? A tam normálne jak auto do autotechniky, keď prídeš. Normálne výber jak blázen, normálne si mohol vyberať plasty, stierať, čo človek si chcel. A oni... Another one. Zabil, že ma zabiješ. Zabil ma! Kokot 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2 ma asistoval. Si predstav. Killer. Ja myslíš, že na výbaže zúvajú, tak dajú ti tam zavažia, že oni to kradli. Yeah, boy. Pál sa to zavolo. Čo bol za pál? Kvad. Čo ti... Jebte na ten molotov, absolútne sa o tom nebudem baviť.
Ale potrebujem fajtiť, lebo nie som potom vystrelaný do píče. Tu není nikto. Absolutne. Tak čupia, že dovidenia. Oni dokonca oni sa strieľajú, chápeš? Oni sa strieľajú. Tak mi povedz, úplne mi apíče teraz. No granát. Jak by Škondrič kričal, to je nič, to je nič! Gabor! Weja! Weja! Nie. Boha, napíname, nemusím ani písať bakaleku, nie je šanca. Pritom. Pome. Prosím. Maria! Easy! Let's go! Čo tiebe? Počúvaj. Yeah.